Kresťansko-demokratické hnutie verejnosti prezradilo, kto bude ich favoritom na prezidenta Slovenskej republiky. Pritom záhadne a potichu stiahli kandidatúru Miriam Lexman, ktorá bola favoritom kresťanov a bez vysvetlenia verejnosti pod rúškom progresívneho Slovenska podporia prezidentského kandidáta progresívcov. Toto je zarážajúce otočenie sa o 180 stupňov, ktoré si len málo ktorý kresťan, ktorý ich volil vie vysvetliť ak vôbec. Dokonca im už ani neprekáža spoločné vystupovanie na protestoch, aj napriek tomu, že predseda kresťanských demokratov pred voľbami tvrdil, že určité skupiny ľudí sú pliaga. Tak sa KDH rozhodlo, že v prvom kole prezidentských volieb podporí kandidáta Ivana Korčoka. To myslia vážne, že politik so spomenutými hodnotami bude voľbou KDH v prezidentských voľbách. Asi hej, už v minulosti predstavitelia KDH ukázali, že koketovanie s liberálnym táborom a progresívnymi témami im je veľmi blízke. Nechcem KDH predpovedať čiernu budúcnosť, ale som presvedčený, že voliči KDH sú rozumní a dlhodobo túžia voliť politickú stranu, ktorá bude hrať prvé, nie provinčné husle v slovenskej politike.